Teraz si ukážeme, ako prelinkovať kategórie galérií tak, aby sa zobrazovali odkazy na stránke s nami zvoleným zobrazením. Čiže ukážeme si to, tu máme zoznam galérií, čiže dáme si manažovať galérie, vidíme kompletný zoznam galérií, ktoré sú nahraté. Nahrávať už viete cez pridať galériu alebo obrázky. Čiže skopírujeme len názov danej galérie, viac nás nezaujíma. Prejdeme do stránok, dáme vytvoriť novú stránku, čiže klikneme na novú stránku, nazveme ju tak, aby sa volala rovnakým spôsobom ako tá galéria. Dáme tomu titulok, čiže označíme si, ale tu nám to vkladá už aj s odkazom, čo my nechceme, takže potrebujeme len text. Zobrazíme, dáme nadpis 2, klikneme, odentrujeme, aby sme boli na novom riadku a cez toto tlačítko pridať galériu alebo odkaz na galériu. Klikneme, vybereme spôsob zobrazenia, čiže buď takto, alebo ako slideshow, alebo ako basic browser a tak ďalej a tak ďalej. Viem, že v galériách používame toto, čiže vybereme browser, dáme danú galériu, čiže sme v galériách, klikneme do polička galérií, vybrali sme, dáme uložiť, systém nám uloží odkaz, zobrazí sa náhľad prvého obrázku a dáme publikovať. Tým sme vytvorili stránku na danú galériu. Teraz ho zaradíme do menu. A to takým spôsobom. Vojdeme do menu ako takého. Ako náhle sa nám načíta, poslednú pridanú stránku máme ako prvú, čiže si ho označíme pridať do menu. Tým sa nám vlastne vytvorí v dolnej časti nová položka. Hej. A teraz jednoduchým kliknutím a ťahaním sa dostaneme do danej pozície, čiže nechceme ho zároveň ako toto, ale chceme ho ako podkategória, čiže ho odsadíme mierne doprava. A teraz je to správne, čiže história foto, omyl, chceli sme to ako motocykle, čiže motocykle, Rivale 800, dáme uložiť menu. Tým vlastne sme vytvorili odkaz na vytvorenú galériu. Následne po uložení si to môžeme pozrieť priamo na stránke, čiže klikneme na stránku ako takú. Tak, prejdeme do sekcie, dáme refresh, aby sa premazali vlastne linky a prejdeme do galérie, kde už máme pri motocykloch Rivale 800. Rozklikneme a galéria sa nám zobrazí podľa nastavenia, ako sme si zvolili. Tu akurát to ťahá do názvu daného obrázku, názov obrázku ako takého. To môžeme zmeniť zase následovne. Vojdeme do manažovania galérií, rozklikneme si danú galériu, rozklikneme si daný obrázok, čiže dáme takzvané ako keby editovať nemusíme, pretože názov sa mení tu, čiže dajme tomu Rivale 800 obrázok 1. Hej. Dáme uložiť zmeny a keď si to pozrieme na stránke, tak titulný obrázok bude, alebo teda názov daného obrázku bude zmenený. Čiže takto preditujeme všetky názvy. Dobre je si dávať názvy obrázkov tak ako, lebo on defaultne to potiahne, ale samozrejme to nie je niekedy možné. Keď to potrebujeme tam rýchlo nahrať, len to budeme musieť refreshnúť. Celú galériu. Čiže takto. Už by to tam malo vlastne ťahať. Budeme musieť ešte premazať históriu, ale postup je následovný, tak ako sme ukázali. Čiže vidíte, že on ho vlastne zmenil aj názov
názov vlastne daného obrázku a zmení aj titulný text. Môžete k tomu ešte dávať tagy, to je preto, aby sa klient možno rýchlejšie orientoval. Čiže zhrniem, potrebujeme názov galérie, čiže ten si iba skopírujeme, Ctrl+C, vôjdeme do stránok, dáme pridať novú, hej, a v pridať novej postupujeme tým postupom, ako sme ukázali.